Spoločnosť Profesia už 12 rokov prináša unikátny pracovný festival Profesia Days. Za vyše dekády sa však situácia na trhu práce výrazne zmenila. Naša hlavná cieľová skupina, vzdelaní ľudia vo veku 25 až 34 rokov, ale aj celá spoločnosť stále viac rieši témy mentálneho zdravia v pracovnom prostredí. Ako ich osloviť a zvýšiť záujem o festival? Ústredným motívom kampane sa prvýkrát namiesto dátumu konania, lokality či vystavovateľov stala silná téma. Nájdi sa na Profesia Days. Nenašli ste sa v mladom dynamickom kolektíve? Nájdite sa na Profesia Days 16. až 17. mája v bratislavskej Starej Tržnici. Spoznajte zaujímavé pracovné ponuky, vzdelávajte sa v Skill Labe, vypočujte si diskusie o pracovných trendoch budúcnosti či vašom mentálnom zdraví. Mentálne zdravie ale nebolo len mementom kampane. 13. ročník najväčšieho festivalu príležitostí bol k ľuďom bližšie než kedykoľvek predtým. Otvoreným debatám bol prispôsobený stage, výber moderátora aj jednotlivých diskusí. Tie prebiehali na tému work-life balance, vyhorenia, sexizmu a intímnych vzťahov na pracovisku či zmeny zamestnania po 40-tke. Ako to dopadlo? Trh práce sa mení a s ním aj požiadavky na uchádzačov. Slováci sa v roku 2023 na Profesia Days naozaj našli.